Zdravím vás, priatelia. V súčasnosti, keď sa ponúka military produktov na internete zväčšuje a myslím si, že ten trend je jasný, bude toho čoraz viac, tak vzniká nejaký priestor pre takú dezorientáciu užívateľov alebo tých zákazníkov. Ja by som v tomto videu chcel aspoň trošku vysvetliť, že vlastne čo to znamená originál armádne, alebo prečo sa to tak označuje a prečo to tak minimálne vysvetlím, prečo to tak označujeme my a myslím si, že aj tí ostatní. Začal by som nohavicami našimi. Ešte predtým, ako toto začnem, tak poviem, že rozmýšľal som všakým spôsobom to tu budem vysvetľovať a myslím si, že najlepší spôsob, alebo ako keby najzrozumiteľnejší spôsob bude ten, keď vyberiem nejaké produkty z našej ponuky naozaj náhodne, som si pozrel, že aha, tak toto bude dobre, toto a popíšem ich, že prečo sa to tak volá a odkiaľ to prípadne pochádza, hej. Možno to vám pomôže pri tom lepšom pochopení týchto originálov. Takže tuto máme nohavice vzor 85, sú to nohavice, ktoré takisto označujeme ako originál našej ponuke. Sú to nepochybne tie nohavice, ktoré používali kedysi v armáde slovenskej naši vojaci. A je to ešte z uloženiek našich armádnych skladov. Kúpil to náš nemecký jeden dodávateľ. Jednoducho oni kúpia celé depo. Majú na to naozaj peniaze, majú na to zákazníkov, dokážu predať tie tóny oblečenia. No a potom to postupne rozbaľujú a predávajú. Potom je to také, že slovenské maskače nakupujeme v Nemecku, ale žiaľ je to tak. Inak sa k ním nedostaneme v súčasnosti. To by bol vlastne ten náš originál, to je taký typický originál produkt, ktorému netreba nejak veľa rozprávať, potom náš trh je v súčasnosti zaplavený, alebo sa dostáva čoraz viac tých britských originálov. Preto som si aj vybral tieto britské nohavice Soldier 95. Jednak tuto je Desert, DPM Desert, tuto je DPM Woodland alebo Les a Push. Tieto tiež označujeme na našej stránke ako originál. Prichádzajú ďalej už teraz tie MTPčka, hej. To je ten ich nový vzor a podobný, veľmi podobný multikemu. Tieto nohavice, tu by sme sa naozaj, tu sa nedopatráme ani len poriadne materiálu, zloženiu materiálu, nie to ešte k nejakému výrobcovi, hej, nakoľko ten originál musí niekto samozrejme tiež vyrobiť, nejaká firma, ale nejakým spôsobom to potom pátrať a označovať to, že kto to vyrobil, je naozaj nemožné častokrát, tak lepšie je napísať, že armádny originál a je každému jasné, že bolo to vyrobené podľa nejakých špecifikácií britskej armády a keď to stačí vojakom, tak myslím si, že bude to stačiť aj bežnému užívateľovi. Nech už to chce na aké účely používať. Myslím si, že stačí to aj na profi využitie. Sú to dobré veci a takisto by som chcel predstaviť ešte z našej ponuky ten Flektarn, tie Flektarn veci, ono držíme ich na sklade, takisto ich označujeme ako originál. Ide o to, že toto je napríklad takisto vyrábané podľa technických špecifikácií nemeckej armády, alebo Nemci to volajú, môžete vidieť na tých nemeckých stránkach Nachtel, alebo Nachttechnische Lastbedingung, to znamená podľa tých špecifikácií tej armády. Oni už sú naozaj dosť veľký trh na to, aby to vyrábali aj ako novo výroba pre civil. Čiže jednoducho mám tu jedny nohavice tak označené ako aj tieto, napríklad zapletené sú medzi nimi, lebo to naozaj sa nedá sa to nejakým spôsobom tuto teraz hľadať a rozdeľovať a povedať, toto tu je z toho roku, toto tu je z toho roku, hej, ten dodávateľ nám pošle originál a pošle nám to zmixované, hej, nejaké niečo, čo nakúpili z armádnych zásob, niečo, čo vyrábajú podľa tých špecifikácií nemeckej armády, ale samozrejme všetko je dodržané, hej, čiže strih, materiál, farebné prevedenie, dokonca ešte aj veľkosti, hej, sú označené tak ako aj originál, čiže
Čiže dá sa to, dá sa povedať, že je tí Nemci si už dovolia aj takto vyrábať tie veci naozaj podľa tých špecifikácií a môžeme to kľudne označiť ako originál, pokiaľ je tá značka nie tak známa, hej. No a toto tu je napríklad vyrobené v roku 98. Tuto zrejme aj neuvádzajú, že kedy to bolo vyrobené. Není to tu uvedené. Je tu nejaké dlhšie číslo toho produktu, podľa ktorého si môžete takisto dohľadať, hej, že kedy to bolo vyrobené. No, existuje na to stránka, ktorá, kde sa toto tu všetko dá nájsť. Ja som sa tam raz dostal a niečo som sa tam dopatrával ku nejakým materiálom, teda z čoho je ten produkt zložený. Viac to už nerobím, lebo není na to nejak čas sa tam s tým babrať moc naozaj. Myslím si, že takto to uvádzať stačí. Chcem ešte povedať, alebo poukázať ešte na ďalší spôsob. Toto tu je bunda od Helikonu, ktorý na našich stránkach vidíte naozaj v dosť veľkom zastúpení. Tuto táto bunda, kľudne by sme ju mohli nazvať originál, ale nerobíme to, lebo Helikontex je známa značka v Európe a myslím si, že skôr by to tých ľudí doplietlo, ako im to pomohlo nejak tento produkt špecifikovať. Je to každopádne bunda, treba stáť to 100% materiál, ktorý bol používaný v US Army, teda z ktorého bola tá bunda kedysi šita. 100% naozaj ten strih je dodržaný. Ja neviem, tá podtlaž je absolútne tá istá. Jediná vec možno, že ktorú ten Helikontex nedodržiava pri týchto produktoch, ktoré označuje mimochodom According to US Army Specification, tak to je tá, že si dávajú svoje veľkosti, hej, že nedajú tam trebárs tú celú paletu, ktorú vyrábali oni veľkosti, ale vyrobia si tam, ja neviem, od S po XXL a tým to končí, hej, že naozaj tiež to prispôsobujú tomu trhu, na ktorý sa to teraz predáva. Není toľko tých zákazníkov, myslím si, že aby to mohli produkovať aj pre, ja neviem, postavu treba z 2 metre a štíhlu a ja neviem, snažia sa to všetci, je to drsné, ale je to tak, snažia sa to všetci nejakým spôsobom urobiť do 4 veľkosti a dobre dovidopo obsiahnuť tých hlavných alebo tú najväčšiu masu ľudí a tým to končí. Čiže ešte raz, keby sme chceli, možno, že aj toto tu môžeme nazvať ten originál, ale nerobíme to, aby sme paradoxne ešte zneprehľadnili tú ponuku ako sprehľadnili, hej. Ďalej by som chcel ešte na záver uviesť jednu vec a to je označenia BDU a neviem ACU a to je firma napríklad MFH, niečo také ako Miltek a MFH, dá sa to porovnávať. Oni robia tiež nohavice, tieto sú označené ako BDU. No musím povedať, že ten BDU by mal byť... Oni sa tvária, hej, že to je originál US style, hej, originál. No ale keby ste videli originál BDU nohavice, ten Battle Dress Uniform, ako vyzerá, tak určite to nebude takéto mrkvové, bude to rovné. Jediné, čo tu je dodržané, alebo dá sa tu tak podľa toho riadiť, to sú ten spôsob tých tie kapsy, zdvojené kolená, zdvojený zadok, ja neviem, nejaké stiahovátka, tuto po bokoch, toto tu, že hej, že sa dá stiahnuť, takže snaha tu je urobiť to akoby originál BDU, alebo aspoň originál ten strih napodobniť, ale nejak im to nevyšlo, nič strašne to samozrejme není, len som chcel vlastne priblížiť, že nie vždy to tak vyjde, akoby ten výrobca chcel a potom ten predajca si musí naozaj uvedomiť, čo tam do toho popisu uvedie, aby toho človeka, ja neviem, nezavádzalo, alebo aby mu podal teda také informácie, ktoré nespôsobia to, že keď si ten tovar kúpi a príde mu, tak povie si, no, toto tu nechcem, hej. To by bolo asi tak všetko, dúfam,